Už mesiac mám tento tlačidlom. Neviem si to vynachváliť. Jedna z takých najviac nevychváliteľnejších vecí je vlastne tá, že keď sa ráno zobudím, tak namiesto toho, aby som zobral ten smartfón, ktorý som zobral vždy a vždy som na ňom strávil aspoň 15 minút, tak namiesto toho teraz ten priestor využívam na to, aby som si písal a k tomu chcem inšpirovať aj vás. Samozrejme, zostaňte pri smartfónoch, to je úplne na vás, ale tých 15 ranných minút, ktoré máme čerstvú hlavičku vtedy ešte, tak nechajte na to písanie. To je moja inšpirácia pre dnešný deň, aj pre dlhé obdobie. 26.2025 6:21